Fronta úloh. Kapitola 1. Ukončenie úlohy chybou. Ak sa spustí naplánovaná periodická úloha a táto úloha sa neskončí s úspechom, tak sa prepne do stavu chyba a prestane sa automaticky spúšťať. Napríklad, keď sa položka pripojí k externej službe, ako je bankový kanál. Ak banková služba dočasne nie je dostupná a položka fronty úloh sa nemôže pripojiť, zobrazí sa chyba a úloha sa zastaví. Úloha v stave chyba sa znova nespustí a to môže byť problém. Takúto položku fronty úloh bude musieť užívateľ reštartovať ručne. Pozrime si príklad. Úloha, ktorá sa má spúšťať každý pracovný deň, sa spustila podľa nastavených parametrov v poli dátum a čas prvého spustenia. Úloha pracuje, spracováva nadefinované kroky úlohy, ale niekde došlo k chybe. Úloha skončí a pripína hodnotu v poli stavná chyba. Takáto úloha sa už nasledujúci deň nespustí. Tuto úlohu musím reštartovať alebo nastaviť ručne na stav pripravená. Polia maximálny počet pokusov a spustiť znova v sekundách.